Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu si ideme otvoriť deň 11 od kalendáru od Pokémonu. Takže poďme sa pustiť do toho. Keď ste pozerali minulé video, tak viete, že tam bol fanpack. Jak som hovoril, že nebudem otvárať fanpacky, lebo to má 3 karty a je to docela zbytočné. Poďme sa pustiť do toho. A na minulom videu ste zase videli, že otváranie sa mi zase pokazilo. Takže teraz sa budeme modliť, nech už to normálne otvoríme. O môj bože, konečne sme to normálne otvorili. Yes! Ideme to vyťahnuť a ja tam vidím ďalší fanpack od iného teraz. Môj bože, dámy a páni, tento kalendár sa pomaličky rozpadáva. Tu vidíte ďalší fanpack, kde sú 3 karty. Takže zase, tento si budeme nechať zavretý. Tu vyťahnem ďalší, tu mám ďalší fanpack. Už. Takže to bude všetko pre toto video. Nezabudnite na like, odber, zvonček a uvidíme sa pri dni 12? To je bola 11, že? Kde je 12? Kde je 12? Tam je 12.